Čaute, po týždni som tu zas a poďte sa pozrieť, čo budem dneska robiť. Takže dneska som na vodnej nádrži Svinica, včera sme sa tu boli pozrieť. Vyzeralo to včera lepšie, aj podmienky boli lepšie ako dnes, ale klasicky, keď sa ideš pozrieť bez ľudí, tak to vždy je lepšie ako potom, keď prídeš, ale snáď sa niečo zadarí. Takže poďme sa na to pozrieť. No dobre, takže začnem touto úplne ultralightkou, tou dragonkou. Dobre, že som si tu dal gumičku, jak úplný šerif. Na 65 krát som si ju tu omotal. No, každopádne rozmýšľal som, že ako si to spravím, lebo mám tu na fluorokarbon na 200 iba 45. To mi hovorí, že úplne nebude na ultralightku. Takže dám iba takýto maličký 14-kový obratlík s rýchlo s karabínkou, aby som si mohol meniť keď tak nejaké nástrahy a uvidím, keď by to nefungovalo, tak to dám úplne bez toho asi a budem dúfať, že budem chytať ostriežov alebo také. Cieľová ryba moja momentálne dnes bude asi ostriež, keby sa podaril možno nejaký aj malinký zubač, proste tak niečo, čo by to neodhryzne ideálne. A uvidím, keby som náhodou chytil niečo, že mi to odhryzne, tak mám tu tenký wolfram, alebo z tej 45-ky, no len tá 45-ka už bude one. Ukáž, pozri, tá dragonka celkom to ako pracuje pohodičke. Ako vyzerá to super, aj ten naviak sa k tomu hodí. Ako hovorím, ešte raz sa chcem poďakovať a pozdraviť Martina. Kokos tenká je tá šnúrka, dosť tenká. Neviem, či to je 10, možno je to 8. Presne toto, jak sme sa bavili, keď sme boli na Šírave, že tam nedávajú tú karbonovú, na brzdu ten karbonovú tú podložku, ale tú plsťovú a sa ostáva prilepený ten naviak. Musím si kúpiť tie karbonové aj na toto, aj na to. A napíšte mi do komentov, kľudne, tí, čo chodíte na ultralightku, na privlač, že či používate nejaké na 200, prípadne, že z čoho, alebo aké, lebo ako mám fluorokarbon, by som našiel aj nejaký možno 20, že či to tam mám dať, alebo nemám, lebo príde mi, že ono, tým, že to tam dáš, tak už to není také jemné, ako keď je to takto napriamo. Tak ja neviem. Nechám si poradiť kľudne. Aha, vidíš, tam bola ryba, sa vyhodila, som počul za sebou. To bude hotovo, tu chytím. Možno to bol kapor, ale však keď tak ho podseknem aspoň. Ichtyologický prieskum takzvaný. Kokos brutus, toto je brutus. Ja taký oný, betonár takzvaný, to bude zábava na túto udicu. Kameraman teda už sa tu oné, že ja čo dávam na tú delfínku, čo mám, Toxic, 35 gramovú, tam valím 60 gramové nástrahy. Toto bude pre mňa taká premiéra. Ale hovorím, tieto one som si objednal už minule, lebo som nemal tieto obratlíky s karabínkou. A hovorím, no ja vždycky to poisťujem, ale kúpil som takéto maličké. Tie budú podľa mňa fajn, len neviem, či to zaviažem s mojimi šrekovskými rukami. Ale však hádam, hej. A tak, a ešte vám poviem, keď už takto si tu viažem, tak môžem vám čosi aj povedať, hádam, nie? Tak chystám sa teraz zase na kapre ešte, na výpravu. Chcel som ísť na Šíravu, ale bohužiaľ sa nepodarí. Ja, že no na tú Šíravu sa mi už teraz, kým je non-stopka, nepodarí ísť. Ale každopádne, kto ste videli, tak kúpil som si nový čln. 3-metrový. Čakajte, 3-metrový čln. Nový, biely, či aký to je, bledo-sivý, šedý. Krásny, nádherný, s hliníkovou podlahou a s kýlom. S kýlom, pretože mám ten motor benzínový, tak aby sa mi dalo chodiť na tie väčšie vody, lebo dobre, na tej Šírave to začalo tým, že by som chcel fakt chytiť tú 20-kilovú rybu, 20-kilového kapra, akože neviem, či to bude túto sezónu ešte, ale určite sa o to budem snažiť a kým ho nechytím, tak budem chodiť. A zistil som na tej Šírave fakt, že bez toho vybavenia, čo znamená, že dobrý čln s podlahou, však ja som mal pevnú podlahu, ale nemal som kýl, že keď nemáš ten kýl, keď sa ti tam posere počasie, tak si vybavený na tých vlnách.
bez skillu a bez hlavne aj dobrého motora, aspoň 5 koňového, keďže nemáš skúšky, tak väčší nemôžeš samozrejme, ale že bez toho sa nepohneš. Plus som sa naučil veci, ako to robiť, ako vyvážať tam a tak ďalej, ako si prispôsobiť stojan, backleady a tieto veci. Však bolo to vidieť, videli ste, koľko šnúry som tam mal, som to vyhral, najviac zo všetkých som mal šnúry. takže tak. Ale veľa ma to tam naučilo a vravím, budem sa snažiť teraz o tú 20 kg rybu, lebo hovorím na ryby 25 rokov, celý život, od malého chalana a už si myslím, že je čas sa na takúto nejakú rybu zamerať, lebo tých menších rýb a malých rýb som chytal celý život veľa, potom som prešiel na také tie do 10 kg, nad 10 kg a teraz by som sa chcel posunúť na tých 15, 17, 20. Takže uvidíme. Ešte v októbri sa budem snažiť maximálne, čo sa bude dať a uvidím. Verím tomu, že to príde. Môžete mi kľudne poslať nejaké vaše úlovky, čo ste chytili, čo sa vám zadarilo tento rok. Môžete sa mi kľudne pochváliť, čo ste tento rok vy vymysleli alebo chceli chytiť. Kľudne posielajte na Instagrame do správ. A myslím, že v novembri možno, ak sa podarí, tak by som tam chcel nejakú súťaž zase zvrtnúť, takú, možno úlovkovú, lebo ide teraz jeseň, v októbri ešte každý chce využiť non-stopku naplno, nachytať nejaké ryby veľké, takže zase niečo pochytáte, tak by sme dali zase možno takú úlovkovú súťaž o nejaké veci. Uvidím, musím si to premysleť, že o čo by sa hralo a tak. A budeme sa pripravovať na zimu. Ja budem chodiť na ryby aj cez zimu. Budem asi na súkromáky teda chodiť, mimo 24 kg, lebo nemám úplne čas na to, aby som kdesi sedel pri vode pol dňa a čakal, kým budem môcť nahodiť. To asi nie, ale budem chodiť aj privlačovať teraz na jeseň a cez zimu, keď sa bude dať ešte. A uvidíme, no. Ukáž, to mám dobre? To je taký... No. Dal som si tam takúto rybičku, maličku. To má úplne že nič. Netuším, koľko to má gramov, nie je to napísané na tom onom. A mám tu iba jeden tento háčik, teda respektíve mám ich tu asi viac, ale neviem kde. A mám tu potom ešte nejaké 1 gramové, tuto aj blinkre a ďalšie také wobleriky maličké gumové nástrahy. Všetko tu mám také a tu mám aj nejaké larvy a takéto plandavky. Ale to možno skôr na tú vengeansku potom dám. Uvidím, možno budem chytať len na túto, jak sa mi to bude páčiť. Hovorím, aspoň nejakých ostriežikov bol by som veľmi, veľmi rád, keby som pochytal, lebo ostrieža som, hovorím, chytil minulý rok a predtým som strašne dávno nechytil. Ty vole, s týmto, jak sa mám na... To sa nedá nahodiť s týmto. Wow. To utrhnem, ver tomu. Ty kokos, aha, OK. Dobre. Nie slist, to normálne, živý slist, ty kokos. Keby som chytil sumca na toto, tak sa dovracam. To zlomím a hodím to do vody. Na to sa nedá chytiť ani sumec. Alebo takého maličkého, kámo. To by som chcel chytiť, takéhoto sumca. Takého 15-20 cm, to by bola jaká bomba. Toto by malo byť pod vodou, no. No tak vyskúšame, že jo. To robia tí ľudia, výborné. Ešte by tam mohli mať aspoň jedného dobermana. Aby to bolo úplne top.
Čo ti nejde? Aha. Ostrieš. Pozri sa na to. Nádhera. Na prvý náhod, čo som sem došiel. Čo ti poviem? Krása. Počkaj, idem tuto si ruky aspoň namočiť. Kokos. Ja som vedel, že tu, kde nebude fúkať, to bude lepšie. Že tie ryby budú tu skôr stiahnuté. Aha sa. Na fešáka. Pozeraj. Počkaj, ukážem ti, len si ho chcem odfotiť, nech mám aj ja. Ale... Tam je. Tu stojí. Ušiel mi, no čo ti poviem. Idem tam dať tohto woblera, som zistil, že on má iba 7 gramov. Idem na to. Wow. Lebo tam idem dať niečo väčšie, lebo väčšia nástrah, len že sa bojím teraz, že keď mi to zoberie šťuka, mal by som si tam spraviť asi nadväzec. Alebo dám tam ten tenký wolfram asi. Hej, tak to urobím. To bude také nenásilné, že to... No, práve, že... Tento. To je taký úplne tenučký malý wolfram. Tá karabínka mohla byť aj menšia, ale tu ho mám trošku skrčený, ale to toľko nebude vadiť asi. Ako tomu veríš? Neviem, tomu wobbleru až tak neverím, ale jak tu niečo loví, tak snáď to zobere. Ako sa ti páči udica s maximálnym wobblerom, čo tam môžeš dať? Výborné. Ale nie, je to dobre, pekne, len to ťahám pod dne už. Musím to dať trošku takto. Lebo cítim, že už krem dno kamienky. Netrafil to. To bol asi bolen podľa mňa ty slepý a netrafil to proste. Ale presne, ja som to tam mal, on potom vyštartoval. Ale to netrafil. Dement, slepý. No aj, kurňa. A nevadí, keď to netrafil, tak on to ešte zobere snáď. No to tam ešte prehádžem párkrát, lebo ťahám to tak pod hladinou. Chceš ony? Na praženicu? Kozák? Budem mať praženicu dneska na večeru. Tu, len tak už som okolo neho prešiel 10 krát. Kokos, ja som rybár, všetko som. Jak sa to hovorí, multitalentovaný čávo. Krát. Ešte túto prehodiť s tým oným, lebo je tmáno, zdržal som sa tým, lebo som doma 3/4 hodinu hľadal rybársky, čo ti poviem. Takže som došiel neskoro, no. Tam je nejaká burgyňa. Tu je štrk. Neviem, kde som, tu som, okej. Nejdem. Aha, tu som zrazu, ok. To cítim, že ešte niečo chytím. Som chytil konár, už to začína. Akože ščelna teraz si myslím, že by sa tu dobre vláčilo. Akože, ale tak hovorím, no išiel som len tak na chvíľu, že natočíme volačo. Teraz pred tou výpravou, kde pôjdem. Nepoviem vám samozrejme, kde pôjdem, aby ste ma tam nečakali s podpis-kartami. Ale ozaj, ešte som sa vás chcel opýtať, vy mi budete vedieť poradiť. Chcem si kúpiť nejaké topánky na ryby. A neviem, že sa rozhodnúť nejako, že aké. Hoďte mi do komentu, neviem, buď aké máte, alebo z aké máte skúsenosť, alebo aké používate, aké by ste mi odporúčili, nejaké topánky také na ryby. Nechcem, aby boli úplne vysoké, ale také proste na to členok. Potiaľto, klasicky, také jak turistické. Akože, lebo mám turistické také,
čo mám už asi 8-9 rokov. Sú vynikajúce, aj ľahké, len už majú najlepšie za sebou, no tak by som potreboval nejaké normálne. Takto keď aj na jeseň budem chodiť, nepremok mám, takže potrebujem nejaké lepšie topánky. A neviem, že aké, alebo či kúpiť len nejaké lacné úplne a potom ich po sezóne vyhodiť zas, alebo čo. Že s čím máte skúsenosť, čo by ste mi odporúčili? Niečo také za nejakú primeranú cenu, zase nie za 500 eur, toľko nedám za baganže, ale možno sa inšpirujem niečím a kúpim si také, lebo hovorím, neviem, je ich miliarda aj výrobcov, druhov a všetkého a každý ti povie, že sú najlepšie, tie jeho samozrejme. A potom neviem, aj v Decathlone som našiel nejaké, ale to ma úplne neláka. Takže hoďte mi to do komentu, prosím vás. A my ideme ďalej, lebo už začína byť tma. Nemáme žiadne svetlo, nikto, však samozrejme na čo. Keď ideš večer o 6 vláčiť, tak nebude o 7 tma. Takže poďme. Som sa dneska dočítal, že keď mám také ťažné, čo je odnímateľné bez náradia, takže by som ho nemal mať namontované, keď ho nepoužívam. Ale ináč, pozri na to, ťažné, krásne, nové ťažné fungláč, to je normálne ešte nepoškvrnené. Už len potrebujem nejakú firmu, čo vyrába karavany, keby mi zasponzorovala nejaký karavan. Stačí taký pre dvoch, aby som mohol so ženou, s dcerou chodiť na ryby. V pohode už ťažné mám, to je základ. Ale nerobím si srandu. A nerobím. Ale dobre, idem to zhrnúť, že? Asi nejako. Au, počkaj. Dám si to tu len. Takto. No, takže dnes som sa dobre prešiel a išiel som si vyskúšať tú ultralightku. Chcel som aj tie ďalšie udice, ale o tej bitecastke bude asi zvlášť video, že to viac odskúšam normálne na člne a tak. Že keď pôjdem na dlhšie, teraz som bol fakt, no akože pred 6 som došiel, je 7:30 a z toho sme kopu kráčali len, že sme tam chodili hore dole, takže fakt na chvíľu. Ale tá ultralightka je úplne, že parádna. Aj tá udica konkrétna, aj celkovo ten štýl sa mi to ľúbi. Ako chytil som jedného ostrieža, ktorý mi ušiel samozrejme, ale tak aspoň nevidieť, že som ho chytil. Takže sa teším. Aspoň niečo. A bolenia som nechytil, ale skočil mi po wobleri, lenže ho netrafil a už potom sa mi ho nepodarilo chytiť. Takže ja som spokojný. Určite sem prídem ešte vyskúšať tento rok neskôr, možno koncom októbra alebo tak z člna, alebo z bellyboatu možno. Uvidím, len je tu dosť veľa miest takých plytkých, kde by som chcel ísť, kde s bellybootom to úplne nepôjde asi. Takže skôr ten čln. Ale ja som spokojný. Je to také video, som taký dožutý, celý ide na mňa nejaká choroba. Takže sme to aspoň takto zbuchli. A hovorím, chystám sa budúci víkend na takú výpravu. Zase trošku väčšiu pre mňa. Ako není to také, jak bola šírava, ale bude to väčšia výprava. A máte sa určite na čo tešiť, takže nezabudnite dať čo? Odber, like. A píšte mi do komentov tie topánky, čo som sa vás pýtal, lebo fakt by som potreboval nejaké teraz na jeseň. Díky moc a vidíme sa zase o týždeň.